trápi ma teraz najviac ako mňa koleno. Preto... Ale doma, lebo predo mi týždňami som spadla, ako som prechádzala, ako je kabina, prechádzala som cez most, cez lavicu, cez most som prechádzala a cez prechod. A to by mali, ja neviem, kde to patrí, komu to patrí, akože tieto chodníky ako húsenková dráha, tak som sa potkla. A ešte keď si idete dole z prechodu, prejdete cez prechod, tak tam je jama. Tak tam by, inde je plech, neviem, kto to dal tam ten plech, čo ako prechádzajú auta, ale aj to by mali vyplniť niečím, tú jamu, a nie je čo tam dať, nejaký poklop, aby sa dalo plynule prejsť aj s kočíkmi, lebo som sa dívala aj na ženy s kočíkmi, že majú problém, a jastaškov a tak, tak som sa dobre potkla, a takže to ma trápi, také tieto cesty, ale to je, nie je túto žarnovický problém, to je celoštátny. No, takže len to. A chodníky ako husinková dráha, no áno, niektoré takýto prívlastok majú, ale tie boli vybudované ešte predtým, ako som nastúpil ja, vzhľadom na to, že aspoň boli vybudované, lebo máme množstvo chodníkov, ktoré boli vybudované už pred možno 40 rokmi a pýtajú si už nejakú údržbu a opravu, takže na ne ešte nedozrel čas podľa nejakých možností finančných, ktoré máme v tomto meste. Ale pozriem sa na to, zrejme asi pani myslí odvodňovací rigol, ktorý tam je, no len ten musí byť zabezpečený, pretože povrchové vody musia byť zvedené a musia byť zvedené takým spôsobom, ako je tam zabezpečené technické riešenie. To znamená, že to sú cesty druhej a tretej triedy, kde je správca ciest samosprávny kraj a tieto cesty bývajú štandardne zvedené oboj strane alebo jednostrane. V tomto prípade je to zvedené určite jednostrane k tej reštaurácii kabina, o ktorej pani hovorila, a tam teda musí byť aj ten odvodňovací rigol. To znamená, že tam akékoľvek nejaké riešenie alebo svojvoľné riešenie zo strany nás ako mesta neprichádza do úvahy, aby zase neboli ohrozovaní účastníci cestnej dopravy. To znamená, že len nejaká zvýšená bezpečnosť tých peších a opatrnosť pri tom prechádzaní, lebo tie povrchové vody musia byť odvedené, pretože nemôžu tam zase niekde zostávať, hlavne pri takých kritických teplotách alebo klimatických zmenách, kde by to mohlo zamrznúť a kde by to mohlo spôsobovať iné problémy, ja neviem, akvaplaning pri jazde motorovými vozidlami, takže to nie je sranda. Tie povrchové vody musia byť zvedené z cestného telesa. No, ani to nemôžete riešiť napriek tomu, že teda nie ste vlastníkmi tej cesty, aspoň nejakým teda prekrytím, tak ako to spravili pred reštauráciou kabína pre motorové vozidla nejakým plechom ponad jarok alebo nejakou mriežkou alebo niečím obdobným? No, ja som o tom presvedčený, že pred reštauráciou kabína toto nie je žiadne povolené riešenie a správca príslušnej komunikácie, keby vyzval tých, ktorí to takto riešili, tak by to museli odstrániť, pretože určite to nie je štandardné riešenie. Akýkoľvek takýto predmet, ktorý je v ochrannom pásme krajnice a vozovky, ktorý je pevnou prekážkou v prípade, ja neviem, pohybu motorového vozidla v smere jazdy alebo v protismere, to je jednoducho, vyhláška to nepovoluje, takže ja by som sa neinšpiroval aj v prípade tej pani, alebo aj ja, keby som to išiel riešiť, neinšpiroval by som sa jednoznačne takými riešeniami, ktoré sú rozpore s vyhláškou. To som o tom presvedčený. No, tam by mal byť vybudovaný štandardný zjazd a vjazd povolený so súhlasom správcu komunikácie v súlade s príslušnými ustanoveniami aj stavebného zákona. A toto určite tie riešenia nie sú a už vôbec nejakými prekrytými plechmi, ktoré nie sú nikde ukotvené, ktoré sa skutočne môžu v prípade dopravnej nehody správať veľmi nebezpečne takéto predmety. No a teda neexistuje žiadne technické riešenie, ktoré by sa dalo využiť? Áno, to riešenie si myslím, že existuje, ale vzhľadom na to, že ten prechod je
nie na miestnej komunikácii. To znamená, že všetko, čo súvisí s tým prechodom, by mal riešiť správca tej komunikácie. To je samosprávny kraj a my doteraz so samosprávnym krajom sa nevieme dohodnúť na chodníku pri Preglejky, ktorý podľa nich neexistuje. Podľa mňa tam existuje už možno dobrých 40 rokov, ale oni ho stále nevidia, pretože nie je nikde na papieri. Tak viete, to je ťažko, keď sa nevieme dohodnúť na celom chodníku a nie to ešte na nejakom odvodňovacom rigule. Takže... A možno práve tu by boli svoľnejší, lebo je to niečo menšie, niečo lacnejšie. Skúste, ste poslanec aj za VUC, teda, tak skúste. No ja tie skúsenosti mám, ale ja potom už možno skôr by som hľadal nejaké riešenie bez vedomia tohto správcu komunikácie, aby sme tento problém vyriešili. Ale odporúčam zvýšenú opatrnosť tam. Je to úplne... Tieto odvodňovacie telesa sú riešené na viacerých úsekoch, nie len na tomto jednom chodníku, takže tam, hovorím, v najbližšom období len zvýšená opatrnosť. Proste treba sa venovať zvýšenou pozornosťou tam, kde sa človek ako pohybuje, to určite áno.